Bude to krásny pretek v nádhernom počasí a v nádhernej prírode. A ideme na to! 3, 2, 1, go! Давай, давай! Ďakujem. Výborné, ďakujem. Tá trať musím povedať, že bola veľmi pekná tie traily. Ako celkovo tá trať podľa mňa sa veľmi podarila. Aj tá dĺžka, aj to prevýšenie bolo fantastické. Ani veľa, ani málo. Sem tam sa objavil nejaký stupak, kde som to LTT vyškriabal ešte zo sedla, ale bolo to fakt, že náročné. Sa mi páči, že aj napriek tomu, že tu je dosť veľa polí, tak sa to všetko ťahalo po lesoch. Aj celkovo tá organizácia, čo sa týka tých v podstate občerstvovačiek, aj tých ľudí na občerstvovačkách, aj celkovo značenie bolo fantastické.